Predávaš byt už niekoľko týždňov a nevieš, či máš ísť cenou dole alebo ešte počkať? To je dilema väčšiny predávajúcich. Problém je v tom, že ak pôjdeš dole príliš skoro, môžeš prísť o peniaze. A ak budeš čakať príliš dlho, byt sa stane nepredajným. Sleduj signály, ktoré ti napovedia. Ak máš byt v inzercii už niekoľko týždňov, ale nikto neprišiel, alebo máš veľa pozretí a žiadne ohliadky, tak je jasné, že treba znížiť cenu. Na druhej strane, ak ľudia chodia na obhliadky, pri obhliadkach neriešia cenu, ale riešia skôr to, či dostanú hypotéku, môžeš spokojne čakať na toho pravého kupujúceho aj bez zníženia ceny. Takže moja rada znie, ak sa ti už 3 týždne nikto neozval, tak radšej uprav cenu, aby si z neho nespravil lepšie. Nevieš si dať rady z nastavení ceny nehnuteľností? Tak mi napíš.